To je fajn. Ale toto je viac fajn. Čau bikery, zdravím vás z nového videa. Dnes sa budeme baviť o mojom novom bicykli, alebo elektrickom bicykli, a to je Kelly Steos RS90, ktorý som vám už v rámci kanála predstavoval, keď sme boli bajky točiť v Taliansku, ale teraz ho mám konečne doma na dlhodobejší test a predtým, ako som ho začal testovať, som si bicykel chystal na moju špecifikáciu, alebo ako to povedať, a napadlo ma, že vám o tom natočím video a poviem vám, čo je pre mňa možno zaujímavé, podstatné, keď bicykel ladím na svoje potreby. Pre tých, ktorí video z predstavenia nevideli, jedná sa o bicykel, alebo elektrický bicykel, ktorý má hliníkový rám, zatiaľ čo doteraz som jazdil na karbonovom, ale čo týka veľkosti alebo verzia, je to mulet, čiže 29 palcové koleso vpredu, 27,5 palcové vzadu, veľkosť L, tak ako som mal svoje bike doteraz. Čo je veľký rozdiel, je teda, že je to na pohone alebo na motore Panasonic, softvere Panasonic a tak podobne, zatiaľ čo doteraz som jazdil Shimano a hneď na prvých pár výjazdoch bolo cítiť, alebo že sa nejedná o ten istý motor, je tam niekoľko takých, myslím si, že nie že zásadných, ale je tam niekoľko rozdielov aj pri pocite, pri výkone a tak ďalej. A čo týka komponentov, tak zatiaľ čo svoj F-kový Teos mám vyskladaný v rámci Kelly's Factory týmu a sponzorov, ktorí s nami spolupracujú, tak bike, ktorý je za mnou, je vyslovene sériový model, tak aby som otestoval to, čo si naozaj v sérii viete vykúpiť ako zákazníci. Ale napriek tomu sme tam pár vecí upravili, takých, čo hovorím, ja pokladám za podstatné, aby sa mi vozilo tak, ako som zvyknutý, a o tých sa dnes budeme baviť. Takže prvý komponent, ktorý sme menili, sú riaditka a v podstate myslím, že v sérii tam budú riaditka so zdvihom alebo s tzv. Racom 18 mm a my sme dali 35 mm, aby sme predok trošku zdvihli. Najjednoduchší spôsob, ako zdvihnúť predok, je vlastne dať podložky, ktoré bývajú nad predstavcom, dať ich pod predstavec a predstavec zdvihnúť do čo najväčšej výšky. To som urobil, ale stále v podstate ten predok bol dosť nízky, takže ďalšia vec, čo sa dá spraviť, je vymeniť riaditka za vyššie. Zmena je výborná, určite to súvisí aj s tým, že bicykel má dlhšiu zadnú stavbu, je to e-bike, takže tam má motor a jednoducho máte pocit, že ten bicykel je kvázi ako keby vpredu nižší, takže takto si to viete pekne vykompenzovať. Čím dlhšia je zadná stavba, tým viac potrebujete ako keby ten predok navýšiť. Prípadne, ak by to nebola verzia mulet, ale máte vzadu 29 palcové koleso, tak takisto sa vám môže veľmi ľahko stať, že budete mať pocit nízkeho predku. Takýmto jednoduchým spôsobom sa to dá vykompenzovať. Nehovorím, že to musí spraviť každý. Viete, že som zjazdár a naozaj na zjazdových bajkoch sú tie predky pomerne vysoko, takže aby som sa dostal na tú úroveň, na ktorú som zvyknutý, tak toto bola prvá vec, čo som urobil, a zatiaľ veľmi dobre. Čo sa tých riaditok teda týka, tak keďže mám väčší ohyb, ale aj pri tom nižšom, ale čím väčší ohyb, tým viac to cítiť, že v podstate ten náklon tých riaditok, či si ich vy pootočíte v predstavci smerom na seba alebo od seba, vám kvázi pomyselne aj predĺžuje reach, alebo teda veľkosť bicykla, pokiaľ stojíte aj sedíte. Kto pozná, neviem, či ho treba predstavovať, Jackson Goldstone, majster sveta, víťaz svetového pohára, malý chlapec, ale jeho kokpit veľmi zvláštny, jazdí pomerne hlboké riaditka, vyslovene ohnuté veľmi dopredu, čo za mňa, keď sme to skúšali, keď sme sa ho snažili napodobňovať, veľmi divný pocit na zatáčanie, oveľa väčší bicykel, ale jemu to funguje, keďže je najlepšie na svete, tak mu to určite funguje. Ale napríklad pre mňa úplne nepredstaviteľná vec, pretože ja odjakživa preferujem riaditka naklonené smerom na seba a aj to zatáčanie, akým sa bicykel otáča a ako reaguje, mi príde oveľa bližšie. Ale je to veľmi individuálne a je veľmi zaujímavé, že ako môže jeden komponent tak ovplyvniť pocit z jazdy alebo pocit z bicykla. Čo ma zaujíma, napíšte pod video, ako jazdíte rajdy vy a prípadne, či preferujete nižší ohyb alebo práve vyšší ohyb. Keď sme pri riaditkách, nemôžem vynechať ešte šírku. Veľakrát sa stretávame s tým, že ľudia majú široké rajdy. Ja jazdím vždy 780 a nedržím ich úplne na konci, vždy mi centimetr trčí a mám výšku 182 cm, lebo zapamätajte si, že ak ste nižší jazdec alebo dievča a máte príliš široké riaditka, zatvárate si priestor na manipuláciu, pretože máte ruky takto a nedá sa vám dobre hýbať. Takže užšie rajdy a viac práce telom. Druhý za mňa veľmi dôležitý komponent, už sme to veľakrát hovorili,
ktorý som si vymenil podľa svojich preferencií, je teleskopická sedlovka, pretože my v rámci Kellys Factory týmu máme podporu od KS Suspension a dodávajú nám už aj 225 cm zdvih sedlovky, 225 mm zdvih sedlovky. A pre mňa ako z jazdára je to brutálny rozdiel, lebo mám aj pomerne dlhé nohy, ale zároveň som zvyknutý mať sedlo veľmi nízko a tým pádom, keď dám sedlo dole, tak je naozaj ako na zjazdovom bajku a mám veľa miesta medzi nohami, veľa miesta medzi sedlom a zadkom, jednoducho dosť veľa miesta na manipuláciu a v podstate, keď tam dám napríklad 170 sedlovku, tak to pre mňa nie je dostatočné a naozaj musím robiť nejaké kompromisy, čo sa týka štýlu jazdy alebo možno rýchlosti jazdy a tak podobne. Takže toto bola ďalšia vec, čo sme menili a je to za mňa naozaj veľmi dôležité. A veľakrát to vidím aj na ľuďoch, v podstate ľudia, ktorí majú tuhé bedrá, ktorí majú vysoko sedlovku alebo majú veľké sedlo, tak si úplne znemožňujú manipuláciu s bicyklom, nakláňanie bicykla do strany a tak podobne. Keď sa bavíme aj o e-bajkoch, tak na e-bajky sa montujú v súčasnosti trošku kratšie a trochu širšie sedlá, ktoré poskytujú výborný komfort, keď sedíte a šlapete. Ale práve takéto sedlo vám potom zavadzia, pokiaľ si ho nedokážete dostať dostatočne dole. Ja sám jazdím trošku širšie sedlo, pretože na zadok je to príjemné, ale zároveň potom mi to kompenzuje tá sedlovka, že si dám naozaj veľmi nízko a mám dostatok miesta na technické jazdenie alebo technicky správne jazdenie. Opäť pozor, nie že teraz prídete do obchodu a poviete, že chcete 225 mm zdvih, lebo aj Rastio ho má. Strašne záleží od toho, aký máte rám, pretože do niektorých rámov nedokážete takúto dlhú sedlovku dostať a trčala by vám strašne vysoko, takže by ste vlastne vôbec nič nevyriešili. Práve naopak by ste si veci len skomplikovali. Ja mám to šťastie, že do obidvoch rámov dostanem až túto sedlovku s vysokým zdvihom, ale hovorím, nie je to pravidlo. Čiže keď pôjdete do obchodu, tak je veľmi dôležité vyskúšať, koľko dokážete sedlovku zasunutú zmestiť do rámu, aj či vám sedí celkový zdvih, keď je vysunutá, tak aby všetko spolu hralo. Čo sa týka sedla, to už asi poznáte, takisto som sa snažil vám to už niekoľkokrát pripomenúť. V mojom prípade sedlo úplne čo najviac vpredu smerom ku predstavcu a špička sedla nižšie ako zadná časť sedla. A je to hlavne kvôli tomu, aby som si skrátil trošku rič pri zároveň celkom dlhom bicykli, ale aby som mal krátky rič, aby som šlapal s vystretým chrbátom a mal pocit, že šlapem s nohami pekne pod sebou, nie pred sebou, pretože pokiaľ máte malý bicykel, sedlo čo najviac vzadu, tak vyslovene šlapete, ak keby som šlapal ja teraz takto pred sebou a ten pocit vôbec nemám rád. Tretí komponent, ktorý som menil a myslím si, že možno ak niektorí z vás nad tým rozmýšľali, tak ich to určite napadlo, sú gumy, alebo teda plášte, pretože v sérii sa dáva na RS90 klasika taký All-Mountain, niečo medzi All-Mountain a trailovou gumou a to ja ako zjazdár jednoducho nedokážem oceniť, aj keď už vtedy som vám hovoril, že bicykel bol oveľa svižnejší alebo pocitovo ľahší na takých kvázi ľahších, tenších plášťoch, ale zároveň potom, keď príde človek do terénu, tak keď sa snaží ísť rýchlo alebo jazdí odklonené veci, korene, kamene, tak mu chýba to najdôležitejšie a to je grip. Čiže nahodil som naspäť zjazdové gumy, najmäkšiu zmes, proste poriadne traktory, tak aby som sa na bajku cítil dobre a mohol som jazdiť tak rýchlo, ako viem. A v podstate gumy sú extrémne subjektívna voľba, či už značka, dezen, ja neviem, zmes, kord, čokoľvek. Ale hovorím, ja ako zjazdár mám v tom jasno, mám zjazdové gumy, sú to komplet bezdušové kolesa, nemám inserty, ale zároveň najhrubšie gumy, aby som mal ochranu pred prerazením a tak podobne. Takže to bolo veľmi dôležité. Čo sa týka konkrétne modelov, tak vzadu mám ešte šredu zo zimy a dopredu sme dali Takičena. Ja som najväčší fanúšik teda Schwalbe Magic Mary a tie tam asi aj pôjdu čoskoro, ale bol som na bajku teraz pár dní a Takičen ma celkom príjemne prekvapil. Na druhú stranu teraz by držalo asi všetko, pretože je konečne tak dobrá hlina, že je radosť ísť von. Takže gumy, hovorím, to bola ďalšia vec, ktorú sme museli a chceli vymeniť a takto sa mi na bicykli vozí úplne že krásne. Takže všetky ostatné veci okrem tohto sú sériové, či už kolesa, kotúče, tlmiče, vlastne radenie, všetko. Akurát ešte mám jeden taký detail, testujem trošku iné brzdové platničky. Originál sú tam samozrejme sériové Shimano, tak ako brzdy, ale my tu máme nejakú novinku s takými zaujímavými chladičmi
A v podstate cieľom je zistiť, ako brzdia, keď sú brzdy studené, ako brzdia v dlhých zjazdoch, keď sú poriadne zohriaté a samozrejme životnosť, či vám vydržia týždeň alebo mesiac. Takže to bude teraz do ďalších dní niečo, z čoho musím zbierať dáta a feedback a hovorím. Takže takto bude vyskladaný môj bicykel. Veľa ľudí mi písalo, keď som dával na storku fialový rám, že kde mám svoj, že či už to bude môj. Nie, F-ko Viteos tuto odpočíva, dúfam, že sa neurazil, ale hovorím, na teraz sa budem venovať tomuto fialovému koníkovi. Takže toľko to k bicyklu. Sľúbil som vám, že vám prinesiem aj dlhodobejší feedback, ale na to potrebujem na bajku stráviť ešte pár dní, možno týždňov. Uvidíme, koľko takýchto pekných dní, ako je dnes, bude. A to je na dnes všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte vedieť, aký setup preferujete vy a čo hovoríte na môj a vidíme sa na budúce. Čaute.